ľudia, moje meno je Dezinger a ja som z dnešného videjka a dneska je 15.7.2017 a je sobota a zajtra je 16.7. a o 10.30 zo Švechatu odlietame na Bali a ja som mal takýto malinký nápad, že by som vás zabral za sebou. Čo myslíte? Môžeme ísť? No tak, týmto letíme. To je naše súkromné lietadlo, týmto ideme proste na Bali. Čaute ľudia, to je ďalší deň. Môžeš pozdraviť. Čau. A vlastne sme vo Švechate, teraz čakáme pokiaľ prídu s autami, teraz tam máme kufre. Ideme Danka predať, nech máme na letenky. A teraz vlastne budeme tu na 2 hodiny, nejak 6 hodín, 8.30 odlietame. Takže úplne sa teším. Čaute zatiaľ. Tak ľudia, toto je moje nové auto, však čo budeme, to sú veľké ťažké zarobené YouTube money. Lol, ľudia, kúkajte na to, toto vyzerá úplne mega. Takáto veľká mega telka. To je strašne mega vyzerá. Dislike. Čo? Dislike. Ale vážne, úplne mega to vyzerá. Inak by the way, teraz sme došli do Dohy. A teraz tu 2 hodiny zase čakáme, pokiaľ pôjde ďalšia jedna. Čaute ľudia, dnes sme už konečne na Bali. Vlastne už je druhý deň, lebo včera som absolútne nič nevládal, pretože všetci sme boli úplne mŕtvi. Úplne ty koksota. Predstavte si, prečo to je 6 hodinový posun, takže... A vlastne dneska už sme na Bali, dneska je ráno, práve sme doraňajkovali, asi ešte neviem niečo malého zobnúť. A dneska by som mal na pláne, že by som vám ukázal tu ako hotel, ale neviem. Netuším, či to spravím v tomto vlogu, alebo to dám na druhé, lebo vidím doma, že koľko to bude mať. Hotel je veľmi pekný, ale ako náhle prídete do vnútrozemia, kde sme proste nešli zatiaľ ako keby autobusom, kde pôjdeme ešte,
tak proste je to úplne šialené, lebo takto je skúter, otec, pred ním dieťa a vzadu mama, čiže traja na jednom skútri, proste nedáva to logiku, hej. A je to, vážne je to tu zaujímavé a teším sa na zábery z vnútrozemia. Dneska som takto pred našim baráčikom a už ste možno aj videli nejaké zábery, ktoré som tu spravil a myslím si, že teraz by som vám to tak troška mohol ukázať rezort, že ako čo tu vyzerá, lebo naozaj tá architektúra je tu veľmi pekná, keď sa tak na to pozriete. Je to naozaj pekné. Na to, že je tu 10:30, si myslím, že je tu celkom dosť teplo a proste všetci tu chodia v plavkách alebo len tak a najviac ma vedia dostať proste tí záhradníci, čo oni sú normálne, že v monterkách, chápete to? Oni sú v monterkách. A áno, to som presne chcel vidieť, aby mi tu polepkali. OK, tak ja vám možno ukážem teraz nejak ten bazén, nejak to okolíčko. Myslím, že tam môžeme vidieť. Takže práve sme dorazili pred bazén, no ja som vlastne dorazil práve pred bazén. A je to tu tak pekne urobené, že tu máte proste takto dookola také mangonovníky a také blbosti, proste stromy. A tam je priamo osobný bazén. A tu je reštaurácia, proste podľa menu. A celkom pekné je to tu. Ideme sa pozrieť na pláž. the very start, hands on each other, couldn't stand to be far apart. Closer the better, now we're picking fights and slamming doors, magnifying all our flaws, and I wonder. Ideme si ukázať trošku rasistiky, dobre? Pretože je tu česká vlajka, hej, ale slovenská tu nie je. Fakt ju smrdí. To sa volá, že rasistická chvíľka z Dezy. A vlastne toto je mega, na tomto som včera zaspal, som bol 15 minút. Vlastne teraz sme na pláži, tam je more, ale tak na to, že sme na Bali, tak more moc nie je pekné, ako očakával som niečo lepšie, ale tak nevadí. Najviac mega sa mi to na tom všetkom najviac páči, proste, že vy idete, nie, proste len tak a zrazu príde nejaký okolo idúci, hej,
niečo proste len tak, napríklad utieráky, čo vám dá, alebo tak. A proste zrazu len, že hello, proste len tak idú, nie? Úplne tak piči výraz, že what the fuck, čo chceš. A zrazu príjete k nemu, hello, a úplne taký vysmiatý, že what? Ale zase nemôžem povedať, že domory sú strašne milí a celkovo je toto veľmi pekné a sme tu asi 4 rodiny Slovenska, či to sa ani nedalo, to ani keby ste chceli, nenaplánujete. Je to celkom sranda. Forgot how it feels. All the messed up fights and slamming doors, magnifying all our